Ahoj, vítam ťa pri tomto videu, v ktorom ti chcem ukázať, čo všetko budeš potrebovať, aby si mohla spustiť svoj online kurz. Tak poďme na to. Vytvorila som si pre teba takúto mind map, takúto myšlienkovú mapu, ktorú budem postupne otvárať a teda všetko ti to tu pekne okomentujem. Takže najprv, úplne prvá vec, ktorú by som riešila, keď by som si plánovala spustiť online kurz, je jeho otestovanie. A teraz vôbec nesrandujem. Väčšina ľudí sa pustí do natáčania kurzu a točí ho aj pol roka a všetko musí byť perfektné a super a potom zistia, že sa im ten kurz nepredáva. Jednak, že ho nemajú komu predávať a jednak, že o neho nie je záujem. A preto späť ideme úplne od začiatku. Ideme najprv otestovať, či je ten vôbec záujem o niečo také. Okay? Takže otestovanie bude zahrňať otestovanie záujmu a otestovanie kvality. Tak, najprv si otestujeme záujem toho kurzu. To znamená, že ideálne, keby si vytvorila akýsi waitlist, akúsi čakaciu listinu, ktorú dáš vlastne vonku, čiže vytvoríš si nejakú jednoduchú vstupnú stránku s formulárom, kde sa ti budú ľudia prihlasovať na ten kurz, ľudia, ktorí budú mať záujem. A vlastne tak zistíš, koľko ľudí sa ti tam bude vlastne hlásiť a takisto urobíš predpredaj svojho kurzu. To znamená, vytvoríš nejakú predajnú stránku a potom urobíš nejaké živé vyslanie, kde svoj kurz už začneš predávať. Áno, presne tak, ešte pred jeho natočením, pretože tak ušetríš kopu času a kopec energie a hlavne, keď sa ti ten kurz bude dobre predávať, keď predáš veľa tých kusov online, tak ťa to veľmi nakopne a namotivuje do jeho natočenia. Dobre, takže toto je otestovanie záujmu o ten tvoj kurz a následne by bolo ideálne, aby si otestovala jeho kvalitu. To znamená, predtým, než sa pustíš do natáčania nejakých dlhých lekcií, dlhých modulov a kadečo, tak ja by som na tvojom mieste najprv otestovala ten kurz napríklad v nejakej facebookovej skupine uzatvorenej, kde by si napríklad aj naživo ten kurz robila, okay? Alebo môžeš si tie videá aj pretočiť. Ale dialo by sa to pre nejakú malú skupinku v uzatvorenej skupine, kde by si vlastne otestovala, či je to, čo vlastne tí ľudia potrebujú. A hlavne tí ľudia by ti dali úžasnú spätnú väzbu, to znamená nejaký feedback, ktorý ti pomôže odstrániť chyby z toho, ako im to podávaš, ako riešiš ten ich problém. Doplnila by si tam veci, ktoré tam chýbajú, ktoré tým ľuďom chýbali a vyšperkovala by si teda tie svoje videá, ten svoj obsah. Okay? A hlavne získaš referencie, ktoré potom môžeš dať na predajnú stránku, keď už pôjdeš na ostro. Dobre? Čiže to je to, čo sa týka otestovania, čiže zistiť si záujem o ten kurz a jeho kvalitu. Okay? Čiže ísť trošku ako keby na nečisto a zistiť, že teda čo vlastne tí ľudia naozaj potrebujú a dať to tam do tých videí, keď už budeš točiť na ostro. Okay? Dobre, ďalším dôležitým bodom je komunita. Tak, ideálne, keby si sa úplne na začiatku opýtala samej seba, komu budeš ten kurz predávať. Okay? Máš ho komu ukázať? Máš nejakú komunitu, zoznam kontaktov, nejakých followerov, sledovateľov? Keď sa pustíš do toho kurzu, do toho natáčania kurzu, tak nemôžeš ho len tak chodiť vonku a teraz čakať, že niekto ti ho kúpi. Ono to tak proste nefunguje. Nikdy nemôžeš predávať studenému publiku, ľuďom, ktorí ťa nepoznajú. Hej? To znamená, je veľmi dôležité, aby si dopredu pripravila akúsi svoju komunitu, ktorá ti bude dôverovať a ktorá od teba takýto kurz veľmi rada nakúpi. Kurz je väčšinou trošku drahšia záležitosť, pretože tam do toho dáš celú svoju dušu, celé svoje skúsenosti a znalosti, ktoré máš v tejto problematike svojej. A preto je to niečo, na čo by si mala toho človeka pripraviť. To znamená, je tam akási cesta zákazníka a samozrejme nepôjdeš si zapnúť reklamu rovno na ten tvoj kurz. OK? Ľudia ťa nepoznajú, nerob to takto, je to studené publikum. To znamená, ideálne, keby si pred predajom svojho kurzu mala už nejaké publikum. Hej? Čiže aj ten kurz vlastne, on väčšinou vzniká ako reakcia na niečo, čo to tvoje publikum potrebuje.
Okay? Čiže ten kurz by si mala točiť ako reakciu na to, že veľa ľudí sa ťa pýta na nejakú vec, nejaký problém a oni to chcú poriešiť. A teraz nebudeš to robiť jeden na jedného, tak si povieš, dobre, idem natočiť kurz. Hej, pretože oni si to žiadajú, oni to potrebujú a takéto kurzy sa vtedy najlepšie predávajú. Takže čo je ideálne, aby si urobila predtým, než začneš predávať ten svoj kurz, je vybudovať si nejaké publikum, ktoré ti bude dôverovať. A ideálne, ak by si bola veľmi aktívna napríklad na sociálnych médiách, teda Instagrame, Facebooku, YouTube, aby si sa dostala do povedomia tých ľudí, aby si načítala tie potreby svojich tých klientov, alebo už ak nejakých máš, tak je to super, čiže vieš aj na tom stavať, na tých skúsenostiach a takisto si začneš budovať databázu kontaktov, ktorým vieš potom ten kurz vlastne ponúknuť. Môžeš robiť rôzne webináre, masterclass, nejaké workshopy zadarmo, kde si naberieš obrovské množstvo kontaktov, takzvaných teplých kontaktov, pretože oni budú vlastne tebe dávať vedieť, že majú záujem o tie tvoje služby, o to tvoje riešenie a teda možno si vlastne aj kúpia od teba ten kurz. Vieš si to celé urýchliť platenou reklamou samozrejme, čiže keď si zapneš napríklad reklamu na nejaký zadarmo workshop, ktorý budeš robiť, tak je to super, lebo si tam naberieš veľa ľudí za pomerne krátky čas. Dobre, čiže komunita je veľmi dôležitá. Stále sa opýtaj, komu ten kurz ukážem, komu ten kurz budem predávať. Okay? A či sú tí ľudia vlastne pripravení odo mňa niečo také nakúpiť. Dobre, ideme ďalej. Magnet alebo produkt zadarmo. Tak, keďže už sme sa rozprávali o tej komunite a o tom, že vlastne musíš nabrať tých ľudí, teda vybudovať si tú komunitu, tie svoje kontakty okolo a zohrievať ich, budovať dôveru, aby si od teba ten kurz nakúpili, tak ideálne je začať nejakým magnetom, nejakým produktom zadarmo. Ako sme si povedali, mohol to byť nejaký webinár zadarmo, ktorý urobíš, nejaký masterclass alebo nejaký workshop. Magnet je, teda ten produkt zadarmo je nejaká vstupná brána do tvojho funnel, do tej cesty zákazníka. To znamená, cesta zákazníka je niečo, po čom toho človeka vedieš. Hej? Čiže od toho produktu zadarmo až po ten predaj. Okay? No a na tej ceste zákazníka sú nejaké zastávky, čiže kde vlastne ten človek konzumuje ten tvoj kontakt, ten tvoj obsah a teda ty si ho pripravuješ na tú kúpu od teba. Okay? Čiže je to veľmi dôležitý produkt. Častokrát si ľudia hovoria, však to je produkt zadarmo, to tam hoci čo tam dám. No, nie je to tak. Ideálne by bolo, keby to bolo veľmi premyslené, pretože všetky ostatné produkty, ktoré naväzujú na ten produkt zadarmo, majú logicky na seba naväzovať a ten prvý produkt, ten produkt zadarmo je tvoj prvý kontakt, ktorý máš s tým človekom. Musíš tam urobiť dojem, musí si uvedomiť, že si človek, ktorý mu vie pomôcť a preto je veľmi dôležitý ten produkt zadarmo. Takže nielen takto zbavkať a hoci čo tam hodiť, však produkt zadarmo, ale naozaj, keď ti na tom záleží, tak aby to vlastne bolo kvalitné a aby tí ľudia aby ti ľudia začali tam samozrejme dôverovať. Hej, čiže ten magnet zadarmo je vlastne taká vstupná brána do tvojho funnela, na konci ktorého im vlastne predáš ten svoj kurz a môže to byť kľudne e-book je veľmi bežná vec, ale skôr dneska nejaké video, možno webinár, urobiť ten masterclass, sme si hovorili, nejaký checklist, ktorým vie pomôcť s tým problémom, s tým mini problémom, ktorý majú. Môže to byť nejaký minikurs, nemusí to byť hneď členská sekcia, môže to byť kľudne minikurs, ktorý im dodáš cez e-maily. Hej, cez automatické e-maily nastavené. Nejaká myšlienková mapa, napríklad také video, ako točím teraz ja. Môže byť veľmi hodnotné, kde môžeš rozobrať nejaký problém do hĺbky. A môžeš im to dať zadarmo, za výmenou za e-mail. Možno nejaký sprievodca, nejaká prípadová štúdia, nejaký problém, ktorý si vyriešila s klientom. V takýchto prípadových štúdiách sa často ľudia nájdu a potom vlastne vzbudíš v nich záujem, že aj oni chcú tento problém takto poriešiť. Môže to byť nejaká šablóna, kupón, výzva, nejaká niekoľkodňová, alebo nejaká audio nahrávka, meditácia a takéto veci. Takže ak by si teda chcela vedieť viac, ako to chcela poňať, ten magnet, produkt zadarmo, tak ja mám na to veľmi dobrý minikurs, ako vytvoriť úspešný magnet na zákazníka. Je to kratučké, nezaťažujúce, jedno videjko, ktoré vlastne ti povie, ako to celé poňať od A po Z. Takže už nebudeš musieť hľadať nikde inde. Odkaz na tento minikurs nájdeš v popise videa. Dobre, ideme ďalej. Tak, dajme tomu, že už máš ten kurz teda otestovaný,
máš už svoju vybudovanú komunitu, teda máš svoj magnet a tak ďalej, máš svoje kontakty, máš komu ten kurz ukázať a teraz potrebuješ to tak technicky poňať, že ako to vlastne dáš von, kde bude ten kurz vlastne na hodiny. A na to je hneď niekoľko riešení. To znamená, ty potrebuješ si urobiť členskú sekciu a spojať nejaké predajné funkcie a celé to ideálne zautomatizovať, lebo nikto nechce čakať, kým im pošleš prihlasovacie údaje do kurzu, čiže malo by to byť všetko zautomatizované, že im prihlasovacie údaje prídu hneď. Takže ja mám tu na hodine asi 3 riešenia teraz, ktoré, samozrejme tých riešení na trhu veľa, ale dala som ti tu teraz tieto 3 riešenia, ktoré sú také najprístupnejšie a najrýchlejšie a ono to je trošku obsiahlejšia tá téma, že ako to celé poňať, inak aj členskú sekciu, aj ten predajný systém. Ja mám na to veľmi dobré video na YouTube, volá sa to porovnanie nástrojov Elementor Mioweb Flixi, takže si ho určite pozri, aby si vedela, o čo ide a ako to vlastne celé funguje a aká je obťažnosť tých nástrojov, aké sú ich ceny. Takže to video je veľmi super v tom, aby si pochopila, čo vlastne a aké nástroje budeš potrebovať. Ja ti to tu len tak zbežne poviem, že členskú sekciu si vieš vytvoriť v kombinácii WordPress a Elementor a to je vlastne tvoj web, kde bude aj vlastne členská sekcia a potom predajné funkcie pridáš cez aplikáciu FAPI a takisto budeš potrebovať platobnú bránu, aby teda tie platby prešli hneď, čiže Stripe a GoPay napríklad a ešte budeš potrebovať email marketingový software, ktorý už vlastne budeš už riešiť vlastne v tomto bode, keď budeš robiť nejaký produkt zadarmo a budeš im to potrebovať automaticky odosiaľ, takže už email marketingový software budeš riešiť v tomto bode. Ale napríklad na trhu je ich samozrejme veľa, ale najideálnejšie ja hovorím, že je to buď MailerLite alebo Smart Emailing. Hej? Ďalšia možnosť, ako to všetko poňať, celú tú členskú sekciu a predaj je cez WordPress a Mioweb. Mioweb je česká aplikácia. To je vlastne pre web stránku a členskú sekciu a potom samozrejme predajné funkcie cez FAPI a opäť raz platobná brána Stripe alebo GoPay a email marketingový software MailerLite alebo Smart Emailing. No a ďalšou možnosťou na trhu je Flixi, to je taká novinka od českých chalanov a oni sú vlastne super v tom, že sú tam proste neriešiš dizajn. Proste, áno, si k ním trošku obmedzená, že nemôžeš tam urobiť úplne hoci čo chceš, ale zase neriešiš celé tie technikálie za tým, hej, lebo si tam vlastne doslova vyskladaš ako také Lego. Nemáš sa vlastne, nepotrebuješ tam riešiť ďalšie pluginy a neviem čo. Ani celkovo dizajn, hej, tam to vlastne všetko skladaš pod sebou, čiže má to svoju obrovskú výhodu a je to hlavne optimalizované na mobil, pretože dneska drvivá väčšina webov sa otvára cez mobil. Máš tam aj členskú sekciu vlastne vytvorenú, čiže nemusíš nič fakt riešiť, je to také veľmi jednoduché za pár minút a vieš si to dokonca vyskladať na mobile, to je úplne šialené. Takže Flixi, to je taká novinka a tam si vieš pripojiť iba platobnú bránu Stripe. A opäť raz, buď si pripojíš MailerLite alebo Smart Emailing. Takže odporúčam vidieť to video, predtým, než sa pustíš do členskej sekcie, do pripájania toho online predajného systému. To video takisto nájdeš odkaz pod týmto videom. Tak, prechádzame k ďalšiemu bodu, ktorým je funnel. Častokrát počúvam to, že keď niekto si natočí kurz, zahol vonku, predal pár kusov a teraz hneď chce predajný funnel pre svoj online kurz. Čo najviac to zautomatizovať a proste nech to tam fičí, nech sa to tam predáva. Stop. Stop. Urobíme to trošku ináč. Ono to vlastne nefunguje len tak, že postavíš si predajný funnel a ono sa to tam bude samo predávať. Áno, ono to funguje v prípade, ak máš kurz, ktorý sa už predáva veľmi dobre, naozaj máš referencie, máš proste výsledky, tí ľudia majú a proste fakt sa to dobre predáva a tak vtedy si môžeš zautomatizovať ten predajný, celý ten predaj toho kurzu. Čiže máš nejaký predajný funnel, kde tých ľudí vlastne posielaš a hlavne treba ti tam veľa tej návštevnosti, hej, aby to čo najviac ľudí tým funnelom prešlo, aby ste mala tie výsledky. Ale predajný funnel pre svoj kurz nestávaš na začiatku. To jednoducho nebude fungovať. Ty potrebuješ najprv vedieť, že tí ľudia majú výsledky a naozaj ten kurz je proste wanted, že ľudia ho chcú a proste fakt je to dobrý kvalitný produkt. Čiže ja by som ťa ušetrila tých výdajov času aj energie do stavania automatického predajného funnela pre svoj online kurz, ktorý ti práve vyšiel. Toto daj teraz bokom a sústreď sa na ten marketingový funnel.
Aký je rozdiel medzi marketingovým a predajným funnelom? Na to mám tiež jedno skvelé video na YouTube, takže si to určite pozri, tiež nájdeš odkaz pod videom, aby si pochopila vlastne, ako to funguje a prečo sú vlastne rozlišné, ale na druhej strane jeden bez druhého nevedia fungovať. Všetko to v tom videu vysvetľujem, ale teraz na začiatok k tomuto, keď spustíš svoj online kurz, tak ti bohate stačí marketingový funnel. To znamená, že budeš hlavne zohrievať to publikum. Okay? Čiže to sme si hovorili o tom magnete, zadarmo o budovaní tej komunity, o tom hodnotnom obsahu, ktorý budeš dávať vonku. Toto je pre teba teraz dôležité. A potom budeš robiť tie živé kampane, kde budeš ten svoj kurz predávať. Aspoň zo začiatku. Okay? Kým nebudeš mať vlastne to publikum a kým nebude ten tvoj produkt naozaj ako kvalitný, dobrý a proste bude mať veľa ohlasov. Okay? Potom si to môžeš viac automatizovať. Takže na začiatok ti veľmi odporúčam, začni s marketingovým funnelom a nerob tú chybu, že si to hneď všetko zautomatizuješ a potom vlastne ti to nebude sa samo predávať. Okay? Ten predajný funnel aj niečo stojí, takže aj tie peniaze, ktoré by si do toho na začiatku dala, si myslím, že ešte nestoja za to. Ešte tam môžeš byť naživo a robiť to vlastne ty sama so svojou vlastnou energiou, so svojím časom. Dobre, takže to by bolo k funnelu. No a potom samozrejme marketing. Ideálne, všetky vieme, ako to dnes funguje. Koho nie je vidieť, ten nepredáva. Čiže robiť okolo seba veľa ruchu. Bez toho to jednoducho nepôjde. Musíš byť teda videná, konkurencia je veľká a ako už som povedala, kto nie je vidieť, nepredáva. A ja to pociťujem. Takže určite si pomôž na začiatok platinou reklamou, ako som spomínala. Čiže platiná reklama, nejaká mini reklama, vôbec sa netráp teraz s nejakými, že ťa to bude stať veľa peňazí, vôbec nie. Zapni si 5-eurovú reklamu na svoj produkt zadarmo a ideš. OK, raz za čas urobíš nejaké živé vysielanie, urobíš nejaký workshop a tak ďalej, možno sa môžeš hostovať v nejakých podcastoch a tak ďalej. Čiže takto si naberáš stále tých ľudí, robíš marketing, robíš osvetu a potom vlastne ich vieš poslať do toho na tú predajnú stránku svojho kurzu. OK, čiže využij hlavne sociálne médiá, tam sú tí ľudia, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, LinkedIn, rôzne spolupráce, blogy. Vieš napísať napríklad aj nejaký kvalitný článok, na ktorý vieš zapnúť reklamu, hej? Ktorý vie veľmi pekne, keď by bol fakt kvalitný, tak vie konvertovať ľudí až na predaj kurzu, keby si to tak mala správne nastavené. Okay? Čiže predtým, než zapneš nejakú reklamu, alebo predtým, než pôjdeš niekde niečo o svojom kurze rozprávať, tak je veľmi dobré, aby si mal tento marketingový funnel pripravený, postavený, ktorý by vlastne tých ľudí tam aj viedol, hej, k tomu nákupu, keď tak. Čiže cestu zákazníka mať jasne premyslenú, o ceste zákazníka a premysleniu to celej cesty, vlastne hovorím o tom v tom mojom kurze, ktorý som spomínala na začiatku, ako si vytvoriť úspešný magnet na zákazníka, tak tam vlastne aj vysvetľujem, ako si to vlastne celé môžeš strategicky naplánovať, rozvrhnúť tak, aby to všetko dávalo zmysel. Okay? Z toho produktu zadarmo až po nákup toho tvojho hlavného produktu. Hej? V tomto prípade nejakého kurzu. Okay? Čiže ten marketingový funnel postaviť na základe tej cesty tvojho zákazníka. Okay? Dobre, tak toto je všetko. Ja som ti dala pozrieť strašne veľa videí, okrem toho, čo teraz pozeráš, ale všetky tieto videá nájdeš odkazy pod videom v popisku a určite si ich pozri, oni sú totižto veľmi výživné a veľmi ti pomôžu dať si veci dokopy v hlavke, aby si to všetko poňala správne. A ak budeš potrebovať pomoc, či už s funnelom, alebo s vytvorením členskej sekcie, alebo nastavením celého online predajného systému, tak vieš, na koho sa môžeš obrátiť. Maj sa krásne.